Jakub, dneska ste hrali s Martinom, dá sa povedať, že to je tvoje rodné mesto. Ako sa ti hrá proti vlastne svojim? No tak určite každý chalan, keď vyrastal niekde, tak sa viacej vyhecuje na ten svoj tým a bol som taký viacej vyhecovaný, ja som mal také chvenie asi trošku, ale viacej som sa vyhecoval na tento zápas, ako na ostatné. Dneska si nastupoval s Preisingerom a Kalináčom, dá sa povedať, že to bolo prvýkrát v sezóne za seniorov, ako sa ti hrali s týmito chlapcami? Ja som s Mirom Preisingerom som hral ešte 20, keď som tam bol a s Kalim som hral v juniorke tu na Slovane, takže my sa poznáme a bolo to dobre, si myslím. My sme moc príležitosti dostávali, ale našim cieľom bolo nedostať gól, takže sme to naplnili a sme radi, že sme vyhrali. Čiže osobne si spokojný so svojím výkonom dneska? No, ani tak nie, zase mohol by som robiť viacej trošku pre ten tým, ale nedostávali tie góly a to od nás strana chce, takže... Dnes Slovan vyhral nad Martinom, napriek tomu neposunul sa v tabuľke vyššie, lebo prekvapivo aj Zvolen vyhral v Košiciach, aj Trenčín vyhral v Bystrici. Čo bude treba spraviť preto, aby sa Slovan teda posunul vyššie na miesto tam, kam patrí? Myslím si, že ak sme plnili taktiku, ktorú tréner povedal aj so Zvolenom, aj dneska, sme si pokrývali tých hráčov a hrali sme zodpovednejšie, tak myslím si, že tie zápasy sa dajú vyhrávať v tejto extralíge. Určite Slovan má tým na to, aby sa posunul minimálne do 3. a 4. miesta. Najbližšie v nedeľu cestujete do Trenčína, ktorý práve dneska vyhral v Banskej Bystrici. Ako sa postaviť tomu zápasu tak, aby ste odchádzali odtiaľ s 3 bodmi? No tak určite sa nahecovať, namotivovať a hrať to, čo sme hrali aj dneska, aj so Zvolenom a jasne vyvarovať sa tých chyb. Je v mužstve taká nálada, že proste dokážete sa vyhecovať? Teraz sme sa, myslím si, že zomkli aj... Bolo to už dlhšie, len sme nevedeli ešte ten herný štýl tak premeniť do tej hry, ale myslím si, že teraz to je dobré a chalani sú tam aj starší, ktorí nás namotivujú a je tam veľa mladých chalanov, ktorí sa zrazia v tých súbojoch a proste sú do toho hokeja zažratí a myslím si, že budú chcieť vyhrávať tie zápasy.